Thank you.
Ak ste sa dostali až sem, tak to znamená, že ste si pozreli celé video a za to by som sa vám strašne chcela pekne poďakovať. Ale najväčšie ďakujem patrí práve ľuďom, ktorí so mnou spolupracovali na tomto projekte. O čo vlastne ide? Jedného dňa som si pozerala rôzne outfitové videá a lookbooky a prišlo mi to všetko na jedno kopyto. A tým, že sa snažím ponímať veci z iného pohľadu a rada tvorím príbehy, tak mi proste napadlo, prečo nenatočiť outfitový príbeh. Viete, aké ťažké bolo zohnať všetkých ľudí a keď už som ich zohnala, tak ich dám do kopy. Kameraman Luky, výzažistka Veronika, ktorá zároveň aj hrala, Sima, Monika, Izzy, Eliška a Kika, ktoré hrali taktiež priestor, počasie, čas. Od marca tohoto roka sme natáčali a samozrejme to video ešte nie je dotočené, ale už som nemohla čakať. Tak ho máte aspoň takto. Na tomto projekte nespolupracovali len ľudia, ale aj rôzne značky, ako je napríklad Nahoca, takže chalanom ide veľkánsky rešpekt a ďakujem za ich trpezlivosť, ktorú mali so mnou, pretože mi veci poslali už vo februári a vlastne idú až teraz von. A taktiež Null agentúra, ktorá mi posiela kozmetické výrobky a vďaka nim mám rôzne kozmetické spolupráce. Takže ak sa vám video páčilo, tak určite ma potešíte lajkom, taktiež odberom, po prípade zdieľaním, ktorým by ste ukázali ostatným ľuďom, ako sa dá tvoriť lookbook alebo outfit na Slovensku. Takže vidíme sa pri ďalšom videu, síce nie tak super natočenom, ako bolo toto, ale snáď sa bude aj to páčiť. Ahojte!